Pred kamerou máme Timeu Tratelovú po vyhlásení jej kategórie, ako môžete vidieť, skvelé druhé miesto na majstrovstvách sveta. Timea, povedz nám, ako sa cítiš druhé miesto na majstrovstvách sveta v ženách, čo je veľký úspech. Túto sezónu máš celkom úspešnú, tak nám povedz, aké máš práve pocity. Neviem čo povedať, ja som strašne rada za možnosť, že som vôbec mohla štartovať ako juniorka na majstrovstvách sveta žien. Ja stále vravím, že je to niečo neskutočné. Pred rokom som tu sedela ako divák. Bola som sakra rada, že tu neštartujem a nesúťažím proti všetkým tým úžasným dievčatám. Dnes tu stojím ako súťažiaca a držím druhé miesto s titulom vicemajsterky sveta. Ja nemám slov, nemôže byť asi šťastnejšia. Ďakujem vlastne všetkým, ktorí mi umožnili čo už len štartovať alebo mi pomohli nejako v príprave. Ďakujem našej federácii, našim reprezentačným trénerom za skvelú starostlivosť, proste všetkým podpore, ktorú som tu mala, či už rodine alebo najbližším. Ďakujem.